Nech sa páči, vítajte v našom chráme umenia. Nachádzame sa vo foaje divadla Andreja Bagara, za chvíľu sa tu začnú schádzať stovky divákov. V dnešnom prípade to budú prevažne študenti a hráme pre nich komédiu z ručky do ručky. Ja tu mám aj také svoje miestečko na tejto stene slávy za mnou. Tu som s kolegom, výborným, šikovným hercom Mariankom Biskupom. Takže tak, ja sa moc v tejto časti divadla nezdržiavam, takže teraz vám ukážem zákulisie a pravdepodobne pôjdeme na kavičku najprv, to je vždy prvé, a potom pôjdeme do šatne, do kostýmu, chystať sa, prezliekať, opakovať si texty a líčiť sa. Takže môžeme ísť rovno. To je neuveriteľné. Človek celý život drie ako kôň a jeho rodina zjedí akurát tak hriankovač. Tak tombola je tombola. Tombola? My opakujeme texty každé ráno, niekedy aj dvakrát, lebo toto predstavenie z ručky do ručky stojí naozaj na veľmi presných textoch a musíme ich presne dodržiavať, čo sa nám často aj nepodarí, keďže si to tu takto opakujeme pri kávičke. To je vlastne asi prvé ráno, čo spravím v divadle, že dám si kávičku. Aj tuto môj kolega Maťko Šalach. Dám si kávičku, áno. Takže toto je scéna inscenácie z ručky do ručky. Tu sa to všetko bude mlieť dnes. Je to hlavne pre kolegov veľmi náročné predstavenie, lebo je to anglická komédia, takzvaná dverová. A vlastne celá je založená na nedorozumení a omyle, takže my tu vlastne beháme z dverí do dverí a snažíme sa vymotať z tej zamotanej situácie, ktorá sa tu udiala. A vlastne táto inscenácia je trošku o takých podvodoch so sociálnou poisťovňou. Takže napriek tomu, že bola napísaná pred 50 rokmi, ak sa nemýlim. Ak sa mýlim, tak ma opravte v titulku potom. Tak je veľmi aktuálna a teda baví nás to celkom robiť. Takže tak, no, toto je... Máme tu vlastne 4-5 východov a z toho sa treba nejakým spôsobom vysomáriť. A potom tu je ešte jeden bonusový, takýto, takáto Narnia, túto východ cez túto truhlicu. Takže tu sa skrýva náš kolega Roman Poláčik, ktorý je odpadnutý a uložený do tejto truhly. Takže tak nejak. No a potom to vlastne sami uvidíte, že čo sa tu bude všetko možné diať. A myslím, že už je čas, aby som išla do kostýmu a do maskérne. Toto je vždy pre diváka to zaujímavejšia časť divadla, pretože sem sa nedostáva väčšinou. A kto je tu prvýkrát, tak by sa tu mohol aj stratiť, takže nasledujte ma. A tuto za touto stenou máme javisko a my ideme o poschodie vyššie, teda do šatne a do maskérne. Uvidíme, koho tu stretneme. To je Kamilka, naša šepkárka, to je veľmi dôležitý človek, zvlášť pri tomto predstavení, pretože tu sú naozaj ťažké texty. Takže Kamilka sedí v prvom rade a je pripravená poskytnúť prvú pomoc textovú. No pri týchto ranných predstaveniach si zvlášť musíme dať záležiť na tom, aby sme nevyzerali ako zombíci. Sami uvidíte ten rozdiel. Ani ma nespoznáte. Doslova. Toto je raj každej ženy, táto maskerňa, pretože naozaj my tu máme všetko, čo si myslíme. Ale niekedy už to človeku lezie na nervy, keď musí každý deň na sebe dávať tú omietku. Niekedy dvakrát za deň. A potom je niekedy človek z toho aj unavený. Ale asi najhoršie je to cez tzv. Generálkové týždne, kde vlastne hráme to isté predstavenie celý týždeň dvakrát po sebe.
ráno, večer. Keď tak človek nemá náladu sa pozerať na seba, tak vtedy ma to moc nebaví sa malovať. Ale dnes ma to baví, keďže ma točí telka. Tu v tejto inscenácii mám taký punkrockový až nezávislácky imidž. O chvíľu uvidíte túto vec, ktorá mi pristane na hlave. Vyzerá to strašne super, ale je to ťažké a pichá to. Takže keď tam 3 hodiny hrám, tak potom sa už aj modlím, aby som to dostala z hlavy dole. Tak, najdôležitejšia vec. Vlasy, koruna, krásy, ako sa hovorí. Keď toto by sme mohli skopiať, že hniezdo, koruna, krásy. Dobrý deň, som Sally Chessingtonová, pracujem v KCPR, krízové centrum pre rodinu, som sociálna pracovníčka a idem dnes zistiť, ako znáša rodina smrť jedného z jej príslušníkov. Samozrejme, že tá smrť je fingovaná, o čom ja neviem, čo je vlastne jeden z omylov, o ktorých je táto inscenácia. Toto je môj potkan, ktorého nosím nenápadne v kapucni. Je to taký detail pre pozorného diváka. Takže kto si všimne môjho potkana, tak ten má dobrý bod. A pravdepodobne pôjdeme ešte po našich študentov, ktorí sa dnes zastavia. A prídu si pozrieť predstavenie, už mi volali. Takže ideme ich vyzdvihnúť. Naši študenti už sedia. Ja som teraz dostala kabáty, aby som ich opatrovala, tak idem ich odniesť a idem sa koncentrovať na výkon. Tu už nám kopec mladých ľudí čaká. Takže tešíme sa na nich, dúfam, že oni na nás. Pre pána Jana, vy nemáte ani štipku úcty k svojemu nemohému oteckovi! Váš! Otec! Určite musel vysloviť nejaké želanie. Tak on by bol najradšej, keby sme ho len tak šmárili do mora. Pre Boha živého! Ale nie mŕtvého! Teda, ako by milý málo na mysli, že by bol rád, keby ho otca šmárili do mŕtvého mora. Ty, ako takého nám vyslovoval, už je na ceste. Áno! Áno, áno! Dobrá, dobrá, Kauperová. Konečne. Tak sa no, a ja